či s hudbou vesmírnou, vitajte pri sledovaní dvojtýždenníka Tlačibuch. Novinky. Novinky. Dominika, čo si o nás hovorila v rozhovore? Povedz mi. Že vám nič nekúpim na Vianoce. Ráno to je to, čo ja vyhľadávam, hlavne v Európe 2, že? Počujete? A že nás rádia nehrávajú. Priamo tu v Európe 2 počujete hrať náš song. Nádhera, krása. Sme tu s Jižím Mávom, čiže práve Mirovi som dala fáčku. Mirom Ráš. A s hudbou vesmírnou krst nového CD. Čaute! To pokrstené! Je tam. Pozvite nás do vášho mesta. Je jediným hlavným mestom na svete, ktoré hraničí súčasne s dvoma krajinami, Rakúskom a Maďarskom. Kedysi Prešporok alebo Prešporek, dnes Bratislava. Keby Tlačibuch vyšiel v máji, ako bolo v pláne, vyzeral by asi takto. Čaute, toto je Lula a pozýva nás do svojho mesta. Pozýva nás do Bratislavy práve preto, že tu býva už neuveriteľných 2 týždne. Takže nám ukáže, čo sa je tu za tie 2 týždne páči a keďže sme my z Bratislavy tiež, tak ukážeme, čo sa nám páči v Bratislave, Lule! V úžasnom počasí! Ideme na to! Bratislavu! Prvú lokalitu sme zvolili nádhernú Mágio pláž a myslím si, že aj keď ju síce ešte robia, my by sme už dneska mohli otvoriť. Ale realita je takáto. Pred 8 mesiacmi som všetkým mojim kamarátom, vrátane mojej rodiny, povedala, ako sa veľmi teším na Tlačibuch. Teraz sa ma samozrejme na to pýtajú a ja vyzerám ako blázon, že žiadny nebol a nikto už mi neverí, lebo tu bola kedysi Mágio pláža, už proste nie je. Ozaj, a za tých 8 mesiacov bola si na tej Mágio pláži? Áno. A páčilo sa ti? Páčilo sa mi. No dobre, poďme ďalej. Sme radi, že Lula má vysokú školu sprievodcovskú a ukázala nám naozaj profesionálnym spôsobom sad Janka Kráľa. Ďalej, tuto po ľavej strane môžete vidieť nádherné žlté rúže, ktoré boli prefarbené v roku 1896 kráľovnou. Vidíte? Tie rúže už zamrzli. Možno kým vyjde ten Tlačibuch, znova odmrznú. A rozkvitnú. Dámy a páni, kto je viac ako Jon Snow? No predsa John King. Ticho, idem povedať, ticho, poďte za mnou. Teraz sa z Johna Kinga stal opäť Joe Snow. Fakt, úžasné miesto Slavín, moje najobľúbenejšie v celej Bratislave. Rada sa sem chodím prechádzať a hlavne kvôli tomuto výhľadu. Slavín je pamätník sovietských vojakov padlých počas druhej svetovej vojny na území západného Slovenska. My by sme radi ukázali teraz Lule také miesto, ktoré poznáme najlepšie, lebo sme tam strávili minimálne 4 roky. Je to Svoradová ulica a jej okolie. Za nami je divadelná fakulta, kde sme študovali spolu s Dominikou. Ja mám ekonomickú, tak ja som úplne outsider tejto spoločnosti, ale dosťa. No tak poď dovnútra teda. My sme si typli, že koľko kávy sme tu vypili. Chceš, že to má Alica napísané? Vieš nám povedať, prosím ťa? Napíš nám do komentára. Pozdravujeme Alicu. A ako sa hovorí, stádo vede vúl. Takže keďže som bol vpredu, dostal som super nápad. Zmrzlina v daždi. Teda tak to bolo pôvodne, no medzičasom je zima a nám zavreli zmrzlináreň. Poďme na hranolky. Lula sa v Bratislave cíti najviac doma práve tu. Prečo?
Nachádzame sa u Luly doma. Lula je instagramerka, influencerka, predavačka svojej vlastnej značky Mihalnic. Ja neviem, či som vám spomínala, že ma nezavolali na krst albumu, kde vystupujem. A fakt som dala si aj na text. To je jednoducho Lula. Tu sa nachádza môj make-upový kútik. Tu sa nachádza moje štúdio. Prejdite si. Aj môj ateliér, kde fotím. Tu mám čítanie. To si natriem. A koľko tak čítaš denne? 2-3 strany. Tu si nechala sekretárka kabelku. Krava. Poďme do skladu. Poprosím, teraz si zoberte prílby alebo niečo, lebo pôjdeme akože do takého nižšieho priestoru. Aha. Dobre, ako vidíte, tak vôbec nepotrebujete veľký priestor na to, aby ste mohli robiť to, čo vás baví a reálne sa tým aj živiť. Fakt, vždy je to robota, vždy je to čas, ktorý tomu treba venovať, vždy. Presne, ako si povedal, je to nápad, je to niečo, je to proces, je to dlhý proces, naozaj, že dlhý. Ďakujeme veľmi pekne Lule, že nám ukázala Bratislavu. Ja ďakujem práve, že vám, že ste mi ju ukázali a práve miesta, ktoré som doteraz nepoznala. Pozvite nás do vášho mesta, cez komentár pod videom. To najlepšie z Instagramu. Keď sme prišli do Holandska, do Švajčiarska, tak sme nevedeli, že najväčšou zábavou bude práve táto lampička. Hey-o! Hey-o! Tuto kolega sa nevie zobudiť. Čo? Ja som hore? Áno, iba sa neviem vyzerať, že som sa zobudil. Neviete ho robiť vyzerať? Zobudeno. Zobudeno. Priatelia, o chvíľočku krstíme album a tu... Páni z Barfi sa rozsvičujú, teda mali by sa, ale nerozsvičujú sa. Tak uvidíme, jak to dopadne. Priatelia, je 3:15, my odchádzame zo štúdia a našli sme v štúdiu, viete čo? Toto. Není to náhodou ten domček, čo Dominika nedávno hovorila, že má doma? Počujte, bola som preč z domu, nikto tu nebol medzičasom, vrátila som sa a našla som toto. Vysvetli mi niekto, čo tu robí tento domček. Trápne. Odkedy Dominika Morávková nabrala formu, len sa predváca a ani to nevie. Fuj, hnusné. Radšej si pozrite s hudbou Vesmírnou Official ako toto. Sorizo ukecal vlastnú kapelu, aby spravili klip v angličtine. Počujete to? Strašné. Napíšte mu, nech si vstúpi do svedomia na sorizo.art. Neuveriteľné teatro. Aha, s čím sme prichytili Mareka Kolena na letnom festivale. Marek, zdravšie by to nešlo. Sleduj Marek Koleno. Určite všetci poznáte Dominiku Moávkovú. Možno sa pýtate, čím je Dominika zaujímavá. Nie je zaujímavá. Zaujímavá je miniatúra domčeka, ktorá sa objavila u Dominiku doma. Prednedávnom dával totiž na svoju Instastory krátke video, kde sa pýtala na tento plapodivný domček. To však nie je všetko. Podobný domček našiel aj Sorizo u seba doma. Dominika a Sorizo ale s hrôzou prišli na to, že sa u nich doma zjavil ten istý domček. Napriek tomu, že si ho odfotili a dali na sociálne siete, nikto ho už nikdy nevidel. A úplne najzáhadnejšie na tom celom je, že im napísal neznámy fanúšik, ktorý im poslal fotku toho istého domčeka, ale v skutočnom svete. Čo je to za domček? Odkiaľ prišiel? Kam zmizol? A prečo? Americkí vedci si lámu hlavu nad tým, či nemohol ísť o pádiferenciálny subčasopriestorový paradox. Zatiaľ sa zhodli na tom, že mohlo. Vaše otázky a naše odpovede.
Tu sa pýtavate a my odpovedáme. Ale keďže nemáme aktuálne otázky, môžete sa pýtať od teraz. A na záver tlačí buch.